strapačky. Oh. No, je čo riešiť? Nie. No, mami. Slanina. Čo s ňou? Bež. Miešaj to, nepozeraj sa na nás. To ide pomaly. Nie, nie, to ty si rýchla. Vrú? Vrú, peca penia jak. Dobre, stačí. Junior, daj mi tam to železné. Prosím. Vyzerá dobre. Au. Nič sa nedeje, ideš. Veď sa porezala. Nekrváca. Povedala mama. Moja mama varí lepšie ako tvoja. Dnes o 18:00 na Jojke.